Prečo máš vypnutý telefón? Si sem prišiel len preto, aby si jej to vyčítal, Selin? To je len medzi nami. Naozaj máš o Janet záujem? Nerobíš to len preto, aby si vytočil Selina? To dievča sa mi naozaj páči. Stále som snívala o tom, že keby som náhodou stretla mamu, cítila by som, že je to ona. Ale nefunguje to. Janet chcela vidieť svoju mamu, tak som jej ju ukázala. Nebola jej mama. Janet. Dnes o 20:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.